Miro, Stano, Tomáš, Maroš. To sú 4 bratia z Bánoviec nad Bebravou. Vždy držia spolu a preto prišli spolu aj do nášho štúdia. Vítam ich. Ahoj. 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 Dobrý večer. 4 bratia, ktorí dnes sa usmievajú. Myslím si, že im je príjemne, dobré, veselo. A môže byť. Trošku máte trému? Jasne. Ale keď ste pokope všetci 4. Vyzeráte tak rovnako. Kto je najstarší? Ja. Ty si najstarší a kto je najmladší? No najmladší tu ešte nie. Ten má 8 rokov. Ale tento radšej s nami nie je, pretože to, o čom sa budeme rozprávať, veľmi veselé a príjemné nie je. Takže radšej, aj keď to možno on zažil na vlastnej koži, tak myslím si, že bude lepšie, keď to nebude počuť. Takže čo sa vo vašom živote stalo, že to nebolo veľmi príjemné a veselé? No tak nezažívali sme moc príjemné chvíle s našim otcom. Nebolo to moc veselé, týral nás vlastne a ubližoval jak nám, tak hlavne máme. No, mama s otcom normálne sa zobrali, 4 deti v podstate rýchlo po sebe, medzi vami je tak po roku ste. No 5 rokov medzi. No, najmladším a najstarším. A najstarším. Čiže mama mala toho dosť veľa, 4 chlapcov vychovávať. Otec pracoval? Ako pracoval? No pracoval ako živnostník. Na týždňovkách? Áno. Čiže bol cez týždeň preč z domu a na víkendy sa Chodil vracal. domov. A vždy ten víkend bol trošku problémový vo vašej rodine. Väčšinou. Hej, ako to vyzeralo? No, kriky, hádky, cirkus, bitky, Prečo? alkohol. Čiže oco išiel do krčmy, No to bolo asi skôr, jak sa vrátil domov. No. on už prišiel, hej? No. Že mal vypité? No, jasne. A tak si ho pamätáte od začiatku, alebo boli ešte také nejaké pekné roky? No ja keď spomínam, tak ani nie. Fakt si spomínam iba na to horšie. Sú otcovia, ktorí pijú. Na Slovensku je to pomerne dosť časté. Sú otcovia, ktorí kričia na svoje deti. Sú otcovia, ktorí bijú svoje deti. Ale keď použijete slova, že týrajú, tak to už je dosť silné. Čo robil otco? Keď mal vypité a keď my chceli spať, on sa všetko riešiť a my sme sa s ním pod takým stavom sme sa s ním odmietali vyprávať, že keď chce volať, čo rieši, nech riešime zatriezva a tak a nie hen tak. Nikdy sa nechcel s nami rozprávať, keď bol triezvy. Vždy len pod vplyvom alkoholu. Spočiatku ste zrejme boli malí chlapci, ste sa zrejme báli. Potom? No potom už to raz proste prišlo a sme sa mu postavili a boli boli už trestné oznámenia. Už došlo aj na potičky medzi nami a s ním. On vás bil predtým, teda, keď ste boli menší? Na ani tak nie, ale mamu. Mamu hlavne. A vy ste to videli? No. To asi nie je príjemné pre deti, keď toto vidia. No, teda nie. Nedalo sa niečo proti tomu robiť, alebo mama nejak to nechcela riešiť, alebo... Tak najprv sa bála, že čo? Keď podá Bála sa ho, hej? No, hej. Čo spraví? Prvé oznámenia radšej nepodala, lebo aby nebolo, potom už začala. Nevolala políciu? No tie prvé dolamané ruky ani nie. Ale... Ježiši Kriste. To vážne? No. Dobre, čiže najprv to znášala, potom... No potom proste už povedala, že nie, už to bolo moc. No musela vidieť, že aj na vás to zle pôsobí. No tak tu brata dostala až na liečenie, na psychiatriu, do Zálužia. Tak už povedala, že proste že to už nie je normálne, že aby sa nám niečo nestalo. Že... Jasné. Uvedomila si, že musí chrániť, že nejde len o ňu, ale že ide v prvom rade o vás. Tak ona to vedela, len ona zase vtedy chcela, proste boli sme 4 a boli nás, tak potrebovali sme peniaze, otec zarábal, tak jasné. By sme nejako prežili. Čiže aj kvôli existenčným dôvodom, jasné. hej, že preto to tak dlho držala. No a potom podala to trestné oznámenie? Potom ich už bolo, to išlo jedno za druhým. Čiže, to ich už bolo niekoľko. Čiže tí policajti vždy prišli, riešili to nejako tú situáciu? No, dohovorili mu dohovorili a odišli preč. A on tam ostal? Áno. A pokračoval? To niekedy prišli aj viac razy za deň. Raz piatok
volalo sa ráno o 8, potom po obede a ešte aj večer. A večer už na nás rozbil sklo, tak už bolo. A potom hovoríte, že ste sa mu postavili. Ako ste sa mu postavili? No proste. Už proste sme bránili mamu, že už keď išiel volať človek, máme aj fyzicky. A potom prestal? Tak on v tom okamžiku aj áno, ale to bolo jedno, jemu bolo asi jedno, ja neviem. Nerozmýšľal v tej chvíli. Aha. Potom teda, keď sa množili tie trestné oznámenia, čo bolo ďalej? Išiel do väzby, alebo čo? No bol vo väzbe, bol rok, ako vo vyšetrovacej väzbe, len ho už zobrali, že to už zase bolo moc. A teraz prebiehali súdy, kde mu hrozí až niekoľko rokov za to a teraz, čo bol naposledy, tak tam proste, neviem, ak to môže tu byť normálne, že takýto človek a uznajú ho nevinným. Uznali ho nevinným? Uznali ho nevinným. To ako je možné? Počkajte, a vy ste boli na súde svedčiť, alebo ako to bolo? Áno, niekoľko razy už. Už len ten samotný fakt, že ste to museli zažiť, teraz ešte musíte svedčiť proti svojmu otcovi a ako je možné, že ho uznali nevinným? Že to nie je až taká... Že oni to neuznali za týranie napríklad, že nám nedával v noci spať. A že sklo na vás skoro rozbil, že jeden bol na psychiatrii a chcel spáchať samovraždu. To nie je týranie detí, to je v poriadku, hej? To je asi v poriadku. Mám iné dolamané ruky, čo už potom boli aj tie doktorské správy, ani to. Nič. A potom... Asi na Slovensku, pokiaľ voľako nezabije, tak... Asi máme trošku nedokonalé tieto veci a asi by bolo dobre, keby sa s tým niečo stalo. Možno aj preto je dobre, že ste tu a že sa o tom takto rozpráva. No, toto sú... Je mi ľúto, že ste to museli zažiť, ale zdá sa, že sa s tým vyrovnávate? Alebo sa... Ostáva to vo vás? Ako to je? Tak snažíme sa to nemyslieť, ako keď sa to pripomenie, tak je to dosť, ale ako snažíme sa. Ja ho proste nechcem vidieť, ja som ho osobne už nevidel 4 roky a pre mňa ako keby neexistoval, tak... A vy ste ho kedy videli? Ja už tiež, ale 2 roky. Ja naposledy na súde. Nebol som na súde? V septembri. Tento rok. A on, keď sa potom sa mamina rozviedla, robil problémy, alebo v pohode ste... Ale potom to on žil s nami v domácnosti. Už po rozvode, hej? To vlastne to posledné, kde ho odviedli už na tej väzby vyšetrovacej, to vlastne už to bolo po rozvode. A potom vlastne už, jak sa dostal do väzby, tak potom už sa nevrátil, už potom... Neukázal, chodí, občas sa tam ukázal tiež pod vplyvom, ale ako nič nerobil, len chodil a obzeral on hlavne... K vám domov, hej? Alebo... Domov nie, pred bytovku. Pred bytovku tam v okolí. Čiže vy neviete ani, kde býva? Nie. Ale tam vo vašom meste? Neviem. Neviete, ale... Ani to neviem. Neviete, či pracuje, alebo čo s ním je. Vy ste si to zažili, ja som naschvál nechcela, aby tu bol ten váš malý brat 8-ročný, keď sa bude o tom rozprávať. On to tiež bol toho svedkom? Áno. No toho najsilnejšieho, vlastne on bol to úplne najsilnejšieho, úplne ten vrchol. Všetko videl, ako na to reagovalo, také malé dieťa. Chránili ste ho nejako? No tak samozrejme. Aby to nevidel, nezažil? Lebo ste si to vlastne vy prežili? Koľkokrát musel ten malý utiecť? Vyhodil nás z domu alebo nás utiec a... Na ulici sa mama s ním známym boli sme. On vás vyhodil preč a on zostal vnútri a vyvádzal. On hlavne vyhodil mamu, tak hádam, nenecháme mamu, tak sme išli s mamu, ale aby bol kľud, lebo on by si našiel zamienku tak či tak sme išli všetci preč. No a vy vlastne ste toto zažili a ste tu dnes preto, aby ste nejakým spôsobom podporili vašu maminu. No, chceli sme sa aj poďakovať za to, že to zvládla s nami, že nás vychovala to, čo z nás je, že môže byť na nás hrdá. Počúvajte, ale tá mama asi bude predpokladať, že ju vy pozývate. To je vymyslenie, to sme dostávali stále SMS-ky, že sme to my a že uvidíme, keď sme to my a no, ona povedala, snažili sme sa to zatlkať, hej? Ja som s ňou bol akože celý ten týždeň doma a stále hovorila, že keď nás tu uvidí, že zoberie lopaty a nás pobije ako všetky. To som zvedavá. Zvedavá som aj na vašu maminu a na jej reakciu, že čo spravila, čo povedala, keď ju Janko našiel a keď jej odovzdal obálku.